Točili sme jazdy pre reklamných partnerov. Celkom náročný deň to bol, pretože prišlo veľmi veľa hostí, že malo to nejaký význam, že sme to tu zorganizovali pre nich, takéto niečo. Rozbieha sa nám záver sezóny, začali sme ho úplne nádherným dňom, plnej zábavy, krásneho zázemia, cateringu, hostí, dobrej nálady. A do toho sme si postupne aj s Mírom zvykali na auto, popri tom, ako sme povozili ľudí a urobili im radosť na trati. Auto funguje naozaj veľmi pekne, je to opäť niečo nové pre mňa. Vozili sme sa zatiaľ na nejakých starších pneumatikách, takže úplne irelevantné pozerať časy, ale o to tu tak či tak vôbec nejde. Ideme si to tu maximálne užiť a už sa veľmi teším na zajtrajšie 4 merané úseky.